Banskej Bystrici vznikol mládežnícky parlament. Bude prinášať názory mladých na rozhodnutia a témy ovplyvňujúce život v meste. So zakladateľom Banskobystrického mládežníckeho parlamentu sa rozprával redaktor Lukáš Stračina. Ako vznikla myšlienka vytvoriť mestský mládežnícky parlament v Banskej Bystrici? Táto myšlienka už tu v priestore bola veľmi dlho, pretože kedysi v Banskej Bystrici bol podobný projekt, ale s názvom Študentská rada. Bohužiaľ tento projekt zanikol a stanovy, ktoré boli na meste vyhotovené, ako keby zablokovali nám, mladým ľuďom, sa participovať na dianí v našom meste. A ako náhle táto myšlienka vznikla, sme začali makať na tom, aby sme sa tam dostali. Po 2 rokoch práce vznikol Mestský mládežnícky parlament, na čo sme všetci hrdí. Ako bude tento mládežnícky parlament fungovať a čo všetko bude riešiť? Tento mládežnícky parlament je predovšetkým poradným orgánom mesta Banská Bystrica, primátora mesta a mestského zastupiteľstva. Podobný projekt má aj pán primátor pre seniorov, ako radu seniorov, tak bude mať aj mládežnícky parlament. Bude sa participovať v rôznych komisiách mestských, taktiež bude organizovať rôzne projekty, ako napríklad rôzne podujatia, diskusie, taktiež sa plánuje angažovať aj v tej mestskej politike. Má vytvoriť práve priestor pre mladých ľudí, aby mohli participovať a rozhodovať o zmenách v našom meste. Prečo je práve dôležité z vášho pohľadu, aby aj mladí ľudia boli zapojení do tohto procesu? Mladí ľudia by mali mať rovnaký priestor, ako aj dospelí, ako aj seniori. Mladí ľudia majú v sebe veľkú fantáziu a veľkú dravosť v tom, že chcú naozaj veci v živote dokázať. A práve aj toto nás dohnalo k tomu, aby sme založili Mestský mládežnícky parlament, aby sme sa mohli angažovať v našom meste, aby sme mohli priniesť nejaké nové zmeny, aby naše slovo bolo na meste a mestskom zastupiteľstve vypočuté. Máte už pripravené možno nejaké konkrétne plány, nejaké projekty, ktoré by ste chceli presadiť, navrhnúť? Chceli by sme sa angažovať v rámci aj charitatívnych zbierok, diskusie a taktiež informovať mladých o zmenách v našom meste práve prostredníctvom aj sociálnych sietí a týmto spôsobom priblížiť samosprávu mladým ľuďom, pretože to povolanie v samospráve vôbec nie je také atraktívne a chceli by sme to aj týmto spôsobom tým mladým ľuďom predať, že to nie je až také hrozné. Ktoré témy sú z pohľadu mladých ľudí najdôležitejšie pre život v meste? Mladí ľudia potrebujú predovšetkým miesto, kde sa môžu stretávať. V budúcnosti by mali mladí mať vlastnú klubovňu v meste Banská Bystrica, ktorá sa plánuje práve v spolupráci s Mestským mládežníckym parlamentom. Banská Bystrica má veľký potenciál, pretože je to študentské mesto, univerzitné mesto. Malo by sa viac zaujímať, prečo cez program rozvoja bývania, prečo by tu mali mladí zostávať. Ja ako aktívny účastník programu rozvoja bývania v Banskej Bystrici môžem povedať, že na tomto sa už aktívne pracuje, ale práve tam vidíme prienik aj s Mestským mládežníckym parlamentom, že to dostupné bývanie v Banskej Bystrici je veľký problém. Taktiež téma dostupného parkovania. My pred Univerzitou Mateja Bela máme veľký problém s parkovaním, takže takéto témy si myslím, že sú veľmi dôležité.